Dobra, próbuję to co ma. Już to pada. Ten padający strom, kiedy na ciebie panie połowa, nie? Możecie to zrobić, helpi. No, potrzebujemy ona się na chali, rychło. Hen to mesie gotowe, już myślisz? Wyzera, że... Jo! Jo! Normalnie jsem se nažral. Dobré, bomba. A HPčka mi prvýkrát stúpli. Že 3 sep kolep, ježiš, to jeba na toto. Môžem dať sem, ale to nám bude potne. Prčíc! Aaaaaaah! Jak som kráštil, tam je tam spal... Ja sa tam spalnila aj až 40. Môžem sa napiť. Aj? To je pitná voda táto. Není, zomieram. Ja viem, že ja by som takto zomieral. Je tu ryba, jak ju chytím? Spírou! No rukami asi nie. Čo robíš? Si nikdy nechytal ryby? Ukáž. Pozeraj. Potávok. Ťažké. No tu je, mám ju. Ježiš, ty si... Ale ja? Musím ja vybaviť. Vtáčika hneď. Dobre, poďme, idem. Dokedy je deň? Čo je za vtáka? Dobre. Išo, neboj teraz polovníkom a poď sem. Srnka! Netrafil som, Išo. Kus! Mám ju. Neumiera, ale... Ani moja ušla, kámo. Toto bola srnka. Aha, tu je, dobre. No dobre, nemali by sme sa vrátiť? Nie. Beno. Kámo, ja neviem zabiť, ty si ju jak zabil. Je vyplašená, nechaj to na mňa. No, pohľad. Na mi. Adam. Vidím, počujem teda. To čo drží? Ty koko sem teda naložený. Ježiši, Adam, utekaj! No. Hunga. Au. HPčka úplne vríti. Taká pomaly by sme utekať. Nejdeme utekať. A ja utekám, Adam. To na boku máš nikde stromy naše. Strbal sám na strom. Čo? Čo? Ty si zomrel? Vidíš moje meno? Nevidím, lebo on je problém. Čakaj. Môžeš už. Sekundu. Dobro. Už si to spravil? Super. To bude dobré podľa. Nebudú cestu prechádzať. Skús to spraviť. Čo však, on to už je podľa mňa. Normálne má to. Byť tu nejaký zajací. Dori ťa, Adam, skapal som. Čo? Adam... Dobra, je to treba. Teraz toto je všetko, že my sme do piči, jo? Kto je, že ďalej kajíš? Koľko to sme sem prišli kvôli županu? Tak to je po piči, bre. No a teraz musíte ísť do tej tajnej, kam som išiel aj ja. Čo, koľko? Poď si hraň, on je tenis.
Čo? No je, sú tam tie gorily. Jaký gorily? Počkaj, počkaj, Tak tam hodím dačo. No, no, no. Hodím kosť. Ja som to mal najprv zapáliť, čo? Počkajte, nechajte, nechajte sa len. No, dobre. To je tá bomba? Nechajte. Jak ich rozpráskalo, dobre. Ideme. Pôjme dole. Ešte, Mišo, je tam ešte jeden, dávaj pozor. No, tak to idem hore hneď. Koľko chodí už dole, no, Mišo? Drbol ma. Sú tam ešte? Sú tam? No, my do piče! Lukino už išiel prvý, pohodka. Ale ja som to zlyžoval bez toho, aby som zomrel. Počkaj, vy si už tam. Lukino je paraglidista. Čo? No, tam, ej, čisté, ej, je to tu. Lukino to vyprázdnil. Poďte, poďte, čisté to je. Skočinka, ja? Jak si to skočil? Môžeš. Ale jak tam môžeš byť, čak ja no, som... No, skapal som. Karči, postav ma. Nezomrel. Kukotku. Už ho není očiť. Nie, je tam. Ty k nemu to jebe. Dočkaj, ja... Karč... Nie, ja padám. Chodte tam rýchlo teda. Chalani, skočte, pomôžte mu, ja ho budem strieľať šípami. Jasné. Mám ho, chalani. Tu je banda. Nukino, na tvoj komand. Dobre, nežimli si nás, musíme sa priblížiť. Tohto tierlocha ojebeme. Tak. Jevrešti, ty kurva. Poď sem. Do kuchyne pôjdeš. Doslovne, no. Karči, chcete? Tuto máte chales. Ja už to tam dávam. No si musíte počkať na to. Uhol na útap. No môžete ho zjesť. Tu ju zjedol. To bolo moje meso bolo ešte pod tým. Potravil som to. Do piče, ja to jebem! No, to má za to, že si pažravý. Koli? Koli? E-koli? E-koli, no. Baktérie E-koli? Karčík, bo srnka tu bola! Si ho vytlačil, ty žebrák. Tam bol aj on, kokot je tu. No počkaj, jebte ho na zemi. Ale z nich si tají, si tak upečeme. Zec. Cet. Mišo, sú tu, aký zajastý. Kámo, ja nemám mape. Mišo, ty si, bože, s Mišom hrať takto. Mám ho, dal som mu hlavu. Mišo, sú tam traja, prečo zabíjaš zajacov? Však priority, nie? A niekto sa chytil do tej pasce. No, ja som vedel, kam ju dávam. A jak to opravujete? Voda do vulkan. Dúfam, že aj v tejto mojej. A tu je. To je verička. V tej tvojej maďar. Aaaaaaa! Je to tu! Ježiš! Jebe ti, Mišo. Je to nie žralok, jak sa to volá? Krokodil. Krokodil, no. Čo? Koľko toľko mám? Ja som drbnutý! Ja som fuck retard. Toľko máte šípov? Dosť. Toto je sračka táto hra. Ja som skápal. Čo? Babci! Ty koko, kde tu je Rajno? Ty koko, to... Rajno? Prečo tam je nosorožec? Pomožte mi! Koko, čo ma nabral! Čo ti šibe? Nikolás, jak výstrel. Poď sem, utekaj. Sekol som ho. Ja nemôžem skákať, ja nemám. Je kuriť ma, jak ty. Nabúra to baráko. Najpem, ole. Troška pár šipov. Ty kokos, jak ma odkopol. Ty kokos. Máš nemoc. Ja nemám šipy. Mišo, je to tá príšera. No, však to som si žimol, bráško. Teraz nás nabrala už. Ty kokos. Tam je tá šesťnohá kokotina, vidíš, Mišo? No, vidím ju. Adam, musíme sa zbaviť tohoto. Zautaž na neho frontálne. Počkaj tam učelovicu. Kuku. To je čo vôľka? Ja! Kokosníku! Nice. Dobre, mám. Som ho tak rýchlo vybavil. No jasné, ty. Bardek rips. Dobre, poď si zobrať odmenu.
Creepy armor. Aha, ďalší. Že odmena bude, že sa na ňom vystredáme všetci.